nejaký ďalší zákusok pre domáce publikum. Miro Šatan. Odkedy sa dozvedel, že nejde na olympiádu alebo že nie je v tej pôvodnej nominácii, tak mu to sype neskutočne. Predvedie sa aj teraz na jazdoch. A máme víťaza. Myslím si, že máme víťaza. No ale pozor! Aj golmani sa zapájajú do tejto súťaže aktívnym spôsobom, nie len ako taký pasívny. No nevím, jestli by Baruli neměli jít na dopingovku po zápase. Tak čo si teraz trúfne vymyslieť Šarky? A nenechal sa tými svalmi zaskočiť. Toto ho baví. Bravo Baruli, bravo Šatan. Ale tlieskame určite aj Konstantinovi Barulinovi za to, čím prispel. To sú tie Mirové futbalové korene.